novú gramatiku pre istotu nahrávať. Čiže naše aktivity vo voľnom čase môžeme vyjadriť dvoma spôsobmi. Prvým spôsobom, ktorý môžeme tak urobiť, je, že použijeme slovo rád plus verbum. Čiže, ako som vás aj teraz opravovala, keď som sa vás pýtala, čo radi robíte vo voľnom čase. Nemôžeme povedať rád plus infinitív, rád tancovať. Kto rád tancovať? Nevieme. Takže preto musíme povedať rád tancujem, keď som to ja. Hej, keď si to ty, pokračujeme ďalej. Rád tancuješ, on, ona, ono, rád tancuje, my radi tancujeme, vy radi tancujete a oni radi tancujú. Že týmto štýlom vyjadrujeme to, čo radi robíme vo svojom voľnom čase. Čiže rád. V mužskom rode hovoríme rád, lebo je to muž, a keď je to žena, tak hovoríme rada. A takisto, ako oni, hej, oni a radi, píšeme rovnako mäkké i, keď vidíte aj podľa obrázka. Keď sú to muži, alebo muž a žena, oni radi, alebo muž, žena, dieťa, čiže tiež radi a rady, píšeme iba v ženskom rode, keď sú to iba ženy. Ženy, alebo iba ženy by to mali byť presne tak. Čiže oni rady športujú. Myslíme napríklad Ildanu a Iru. Hej. Čiže ideme sa pozrieť na obrázky, čo robia radi tieto osoby. Čiže vidíme, že Peter rád číta. Poďme spolu. Čo robia radi Katka a Milan? Pozor na toto, neexistuje rád plus infinitív. Hej, ja rád tancovať. Hlúposť. Rád tancujem. Aj preto oni, lebo je to Katka a Milan, muž a žena, čiže sme v tejto rovine, oni radi tancujú, športujú a tak ďalej. Vám rozumiete? Čiže rád plus sloveso adekvátnej forme, adekvátnej osobe. Čiže oni radi tancujú. Michail, čo robí rád Tomáš? Sa na obrázok. Čo robí rád Tomáš? To má zrejme fotoaparát v ruke. Čo robí rád Tomáš? Michail. Michal Fotografuje. Áno, čiže Tomáš rád fotografuje. Super. Artem, čo robí Vilma a dieťa? Vilma a dieťa radi nakupujú. Nakupujú alebo cestujú. Vidíme, že môžu tam byť nejaké tašky, tak buď radi nakupujú alebo Cestujú. cestujú. Ildana, čo robí Pablo a Michail? Čiže Pablo a Michail radi, lebo sú to oni, muži s mäkkými, radi hrajú futbal. Dobre, a Ira, čo robí Mária? Mária rada spievať. Nemôžeme povedať rada spievať. Rada, čo robí? Je to od slova spievať. Ako je tvar ona? Mária rada spieva. Hej, preto musí byť spieva. Nie spievať, ale Mária rada spieva. Dobre, rozumiete, ako používame slovo rád? Hej, čiže preto je Pavel rád oddychujem, rád pozerám televíziu, rád hrám počítačové hry, Ildana rada hrám na gitare, radi jeme, napríklad jesť, rád jem, radi jeme, rád, ja neviem, sa prechádzam, hej, čiže ja sa rád prechádzam a tak ďalej. Dobre, ideme si to ešte rovnako vyskúšať cvičenie 11 a 12. Čiže je tam osoba ty, čiže otázka môže byť, alebo veta môže byť rád, rada, podľa toho, či ide o mužský alebo ženský rod, variť. A keďže si to ty, čiže ty varíš. Rád, rada, varíš. Poďme na jednotku. Skúsi, Artem. Máme on plávať. On rád pláva. Pláva, áno, rád.
Čiže je to on, čiže to bude mužský rod, mužská forma, super, rád. Máme slovo plávať, v tretej osobe slovo plávať je pláva, on pláva, ona pláva a tak ďalej. Preto bude rád pláva. Dobre. Michal, skúsme dvojku. Máte tam vy tancovať. Раді танцювати. Танцюєте. Vy Yep. radi tancujete, hej? Čiže bude radi. Môže to byť muži alebo ženy, takže môže byť forma aj radi alebo rady. A ste to vy, čiže tancujete. Presne tak. Hej? Radi tancujete. Dobre, Pavel, oni čítať. Máme tu oni, čiže vieme, že ide Oni o... раді читаю. Áno, sú to oni s mäkkými, tak aj tu bude radi. Čiže oni radi čítajú. Dobre. Ira, skúsme štvorku. Hrať tenis ona. Čiže je to osoba ona. Вона рада грати. Áno, rada hrá tenis. Dobre, a Ildana 5. Máme fotografovať. Oni. Fotografujú rádi. No. Rady, tam bude s tvrdým jej, lebo sú to oni. Pozri ma, keďže sú to iba ženy, tak bude rady. Fotografujú. Áno, rady fotografujú. Dobre, a ideme ešte doplniť strávnom tvare tieto slova v zátvorkách. Pozrieme sa, všímame si aj slovo rád, rada, radí, rady. Rád navštevujem divadlo, čiže rád chodím do divadla. Rád navštevujem divadlo. Pavel, skúsme jednotku. Rád hrám na gitare. Áno, presne tak. Vidíte, nepoviem rád hrať na gitare, lebo nevieme kto. Keďže som to ja, že čo robím rád? Rád hrám na gitare. Dobre, Michal, skúsme dvojku. Хто рад збира походницю. Áno, to dostáva rovnaký stav pohľadnice. Ako nominatív, kto čo je pohľadnice, akuzatív toho, čo radi zbierame pohľadnice. A kto rád čo robí? Zbiera. Nemôžeme povedať, kto rád zbierať, lebo nevieme, o koho ide. Dobre, trojka, skúsi Arčel. Rada sa stretávam s No kolega je mužský rod, je to ten kolega. Tak s tým kolegou, no, je to muž. kolegoj. Nie, keby to bola žena, tak by to bolo s kolegyňou. A keď je to muž, s mužom, s otcom, s bratom, Kolegoj. s kolegom. Rada sa stretávam s kolegom, s otcom, s bratom, tam je vždy koncovka s kým, s čím mužskom rode. Čiže Preto bude rada sa stretávam s kolegom. Rozumieš, Artem? Áno. Dobre. Andrej, skúsme štvorku. Denis. Денис рад грати в теніс. Áno, zostane rovnaký tvar. Denis rád hrá, koho čo, tenis. Čiže tu vidíme, že opäť nominatív, kto čo, tenis, akuzatív, koho čo radi hráme, tenis je rovnaký tvar. A vidíme, Denis rád hrá, rád niečo robí. Čo rád robí? Rád hrá tenis. Dobre. A Ildana, skúsme 5. Nerad pozerám televíziu. Áno, presne tak. A vidíme tu, máme tu aj negáciu. Keď niečo neradi robíme, tak dávame písmena N a E a píšeme to slovo spolu. Čiže ja nerád pozerám televíziu, ja nerád hrám futbal, ja nerád počúvam hudbu a tak ďalej. Čiže píšeme to spolu. To bol prvý.